Viete, prečo niektorí nemajú na investovanie? Tyhle, dneska to vůbec nedává. Včera som viezol jednu slečnu na západné Slovensko, ktorá pracuje v kasíne. A veci, ktoré som sa dozvedel, sú zaujímavé. Pýtal som sa, či tam ľudia vyhrávajú. Verte či neverte, odpoveď bola nie. No co, minule jsem vyhrál dvojku, tak teď asi dovolit můžu. Väčšina ľudí v kasíne prehrá peniaze. Nie sme až taký asi bohatý národ, aspoň podľa komentárov, ktoré čítam na Facebooku. To ma smerovalo presne k tej otázke, koľko teda míňame v kasíne, koľko tam nechá priemerný človek. 340 eur tam jeden človek nechá. A chodia tam ľudia všetkého druhu. Ja som osobne v kasíne ešte nikdy nebol. Dokonca je bežné, že tam niektorí ľudia chodia viackrát do mesiaca. To je strašne veľa peňazí. Slečna, ktorá tam pracovala, raz sa jej stalo, že človek vyhral 9500 eur pred Vianocami a ona s ním viedla konverzáciu, že super, máte na Vianoce, máte na darčeky, paráda, proste berte si tie peňažky a choďte, a on ju počúval, zobral si peňažky a odišiel. Čo človek ale nechcel, tak vrátil sa pred Vianocami a nechal tam viac ako to, čo vyhral. Viete, čo ešte by najradšej spravil nemenovaný politik? Najradšej by zoštátnil všetky kasína. To by znamenalo, že štát by nie len, že samozrejme zdaní to, čo vyprodukujeme, ale chcel by zdaniť aj to, aj naše vyslovenie, že zlozvyky. Namiesto toho, aby sme tie kasína zrušili, čo si o tom myslíte vy, nechám na vás. Ale teda asi sa zhodneme, že kasína nie sú najlepší spôsob, ako zhodnocovať svoje prostriedky. Napíšte do komentára kasíno a ja vám pošlem tipy, ako negambliť.